Prepač. Za všetko môže žaba. To myslíš, že kvôli žabe sa toto stalo? Teda nestalo. Tak ja neviem, tak asi ťa už nepriťahujem. Čo, Ľudka, nie, však ty si tá najkrajšia žena v živote, ako som videl. A keď mne sa toto v živote nestalo. Tak samozrejme, kedy sa ti to mohlo stať, keď si sa predo mnou s nikým iným nemiloval? Alebo si mi klamal? Neklamal, Lidka. To nie je v tom. Môže kvôli tomu, že je ňaňko v base. Vtedy to asi nejde. Prosím ťa, mlč.